Milá pani šéfredaktorka denníka SME, keďže vám nestojím ani za odpoveď v e-maili, napriek tomu, že som vás požiadal, aby ste mi obnovili blogy na sme.sk, tak vás verejne vyzývam, aby ste mi vrátili možnosť prispievať na blogy sme.sk. Možno vám vadí to, že som bol druhý najčítanejší pred 3 týždňami, dokonca najčítanejší za 7 dní. A veľmi dobre viem, že máte v redakcii ľudí, ktorí musia v diskusiách primitívne útočiť do kohokoľvek, kto sa vám nepáči. Možno by ste skôr mali zrušiť vulgarizmy, anonymné diskusie, pretože SME boli vždy pravicové noviny. Ja to chápem. Za x rokov tam nie je nič dobré o SNS, ale tá zlá SNS, o ktorej teda radi píšete len najhoršom, pretože tam neexistuje žiaden pozitívny článok, aj to svedčí o určitej zaujatosti, vám znížila DPH denníkom na 10%. Vaši redaktori a možno aj vy nemusíte zberať bločky, znížili sme vám dane na 15%. Robili sme, myslím si, aj dobré opatrenia pre podnikateľov, živnostníkov. Zaviedli sme rekreačné poukazy, ktoré poznajú asi mnohí vaši zamestnanci. Čo ma naozaj mrzí je, že ste nielenže mi neodpísali, ale ste ma obvinili, že šírim propagandu. Zavesili ste to na svoj Facebook. A dovolte mi povedať, že to nie je pravda, že klamete. Skôr by ste možno mali vypnúť svojich komentátorov, osobitne ľudí, ktorí hovoria, že pedofília je teda niečo normálne, alebo hovoria o ľuďoch, že sú lúza. Komentátor Schulz, ten nepotrebuje asi ani osobitnú pozornosť. Prosím, správajte sa aj k nám, k opozičným stranám, ako k stranám, ktoré chcú meniť spoločnosť. A buďte objektívni, ste novinári. Ak máte politický názor a stojíte len na jednej strane, tak si to napíšte, že ste denník nejakej politickej strany alebo zastávate pravicové názory a volíte Sasku alebo Čaputovu, Matoviča, ale je predsa úplne chore, ak tak verejne dávate najavo, že ste proti nám. Prosím vás, zapnite ten blog. Nemôže vám vadiť, keď si dovolím vyjadriť svoj názor. A skúste byť objektívni. Pretože čítajú vás ľudia, ktorí sú aj z ľavice, pravice. A nemyslím si, že takéto konanie, ako ste včera urobili voči mne, je dôstojné takých starých slovenských novín, ktoré som aj ja ako študent čítal, aby som mal prehľad. Ale to, čo už dnes robíte, je jasná politika. Zastavte to. Prajem vám celej redakcii, nech sa vám darí, ale buďte novinári a nie politici.